Dom, ktorý vám dnes predstavím, sa nachádza len 10 minút od centra mesta Martin a myslím, že si zaslúži vašu pozornosť. Bývanie v novostavbe v dobrej lokalite je moc fajn. Je to ten pocit, keď je o vás postarané, keď prakticky skoro nič nemusíte. Všetko bolo premyslené niekým iným, kto tento dom staval. Martin Priekopa je atraktívna lokalita, najmä po otvorení tunela Višňové, ktorá ponúkne výbornú dostupnosť do Žiliny. Táto blízkosť poskytne obyvateľom pohodlné spojenie s mestským životom a pracovnými príležitosťami v oboch mestách. Keď hľadáte svoj nový domov, určite poznáte všetky svoje ciele. Ale možno nie úplne viete, ako bude váš domov vyzerať, pretože ho najprv potrebujete vidieť a cítiť. Ide o pohodlie a užívateľský komfort, ktorý oceníte najviac, keď na nie ste zvyknutí. A na dobré veci sa zvyká naozaj veľmi rýchlo. Ak hľadáte pre seba to najlepšie, tak mi napíšte alebo zavolajte a ja vám predom pošlem všetky kompletné informácie. A ak budete chcieť, samozrejme vám to tu rád ukážem. Majte sa krásne a nech sa vám darí.